Volám sa Dima Jacková a dnes by som vám chcela porozprávať niečo o žiackom parlamente na našej škole. V školskom roku 2012-2013 začal na našej škole svoju činnosť žiacky parlament. Žiacky parlament je pomocný orgán našej školy. Spolupracuje s vedením školy, so žiakmi aj učiteľmi školy. Jeho cieľom a poslaním je zlepšiť vzájomné vzťahy žiakov v škole, zlepšiť atmosféru školy, upozorňovať na problémy a ťažkosti žiakov, zastupovať záujmy všetkých žiakov a podieľať sa na organizovaní podujatí v našej škole. Žiacky parlament je volený orgán zložený zo zástupcov žiakov 4. a 9. ročníka školy a učiteľa školy vždy na jeden školský rok. Členovia parlamentu sú volení priamo v kmeňovej triede. Na čele stojí predseda 7. alebo 8. ročníka. V súčasnosti má náš parlament 19 členov. Náš parlament začal svoju činnosť slávnostným zasadnutím dňa 19.10.2012. Zasadnutia sa zúčastnili všetci členovia parlamentu a vedenie našej školy. Pani riaditeľka priniesla slávnostný príhovor, popriala nám veľa pracovných úspechov a v slávnostnej atmosfére nám odovzdala poslanecké preukazy. Všetci poslanci zložili svoj poslanecký sľub. Bolo to veľmi zaujímavé. Cítili sme sa ako v Národnej rade Slovenskej republiky. Potom začala ťažká práca. Čo vymyslieť? Ako spestriť vyučovanie? Ako sa neučiť? Chceli sme prispieť k estetizácii našej školy, a začali sme bodovať poriadok, úpravu a čistotu v triedách. Boduje hliadka čistoty, zložený dvaja členovia parlamentu a jeden učiteľ. Boduje sa jedenkrát do mesiaca, kedykoľvek v priebehu dňa. Víťazom celoškolského bodovania sa stáva 6. A. Pozor, pokračujeme aj budúci školský rok. Uskutočnili sme aj súťaž o najkrajšiu vianočnú výzdobu v triedách. Víťazom sa stala 9. B. Najzaujímavejšou akciou, ktorú sme uskutočnili, bol Mikuláš. Určite si spomínate, bol to sympatický, tučný, červený chlapík, ktorý každého obdaroval. Keksík, čokoládka, lízatko potešili. Ďalšími akciami boli Deň učiteľov a Sviatok svätého Valentína. No najväčšia sranda bola pri natáčaní lipdapu. Dovolené skákanie na gauči, tancovanie a skákanie do rytmu hudby bolo jednoducho úžasné. Náš parlament má aj svoju webovú stránku, a to www.zparlament.sacuro.vvl.sk. Vytvorili sme ju svojpomocne. Budeme radi, ak nám prispiete svojimi príspevkami, nápadmi. Zaviedli sme aj kroniku žiackého parlamentu. Mám tu čest byť prvou kronikárkou. Kronika pretrvá pre budúce generácie, ale ja budem vždy tá prvá, ktorá túto tradíciu začala. Do kroniky zaznamenávam všetky dôležité udalosti, ktoré sa počas školského roka v rámci žiackého parlamentu udiali. Každý, kto má záujem, do nej môže nahliadnúť. Nemôžem zabudnúť poďakovať vedeniu našej školy, pani riaditeľke a obidvom pani zástupkyniam za šancu pre nás žiakov, môcť sa podieľať na dianí v našej škole. Za to, že nás vždy vypočujú a za to, že všetky naše akcie doteraz chválili a prijali pozitívne. Tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Táto skúsenosť možno niektorých inšpiruje k tomu, že každý z nás sa môže podieľať na dianí vôľkou nás a jedného dňa budeme nielen poslancami žiackého parlamentu, ale aj obecného zastupiteľstva, parlamentu Slovenskej republiky a možno aj europoslancami. Aj to je cesta do našej budúcnosti. Dúfam, že som vám aspoň trošku priblížila našu činnosť. Fungujeme krátko, no dúfame, že sme splnili vaše očakávania. Budúci školský rok sme tu pre vás. Ďakujem za pozornosť.